Hodno letí, fakt to. Budem som vďačný, že ma sportovci pustili do Cirrusa. Neletový deň. Ja bych to videl, že tak druhý let máš tak niekdy v apríli příštieho roku. No však, s tým som počítal. Letos už si sportu Cirrusa vybral. Poď sa, keď to takto vyťahneš, tak už je koniec, lebo... Aha. Jestli sa to nemá zapnúť naopak. Je to kočiar toto. Ale nemôžem byť Aspirovi neverný. No víš, Aspire nikto nechce létat, takže... Aspir už ti zostane přisnutý. Veľmi rád. Tak. Dobrý? Jeden skok si dáme. Možné ručné riadenie. Nažil sa tlak. Prístroj. Takže to asi kabína. Halo, poďte. Halo, poď, hlavu celý. Čo? Poď. Čo? K sídlu. Ale na placku. Čo? Matka.